Tak a vidíte u môjho ďalšieho let's playu, no z druhého partu, no či ne, ešte druhý, no tretího z partu zo Shakes on Fidget. A druhú som si tu dolepšoval equip, jak môžete vidieť, a budú trochu lagy, lebo sa mi odozdáva video. Tak a ideme na ďalšie, počkej, skúšame si zlepšiť pozíciu, na keď bude tento level nejak tak 300, tak ja ho dám potom ako do súťaže, ja to nepotrebujem. Tak ideme na to 196. Asi o tom len keď tak kúkať, či už to tam mám, ale ne zase každú minútu. Tak to si asi môžeme skovať aj, to nezavádza. Tak. A keby niekto chcel dať nejaký privát, kde môžem točiť, tak sa pridajte na Facebooku Azerové LP. Ideme ďalej. Tak, toto by boss. Jo, down a ideme už sem. 13. poschodí, alebo... No, ideme sem. Tak. 229. Som snad to, keď to dáme, tak len 300 bol. Ja som taký malý level do súťaže. Tak môžete písať na Azurové LP na Facebook, či si chcel nejakú súťaž, a ak mi dosť ľudí napíše tú súťaž, tak ja v pohode dám nejakú postavu na privát, alebo 2 linky na privát a také debiliny. Tak. 240. Pekne. Ideme ďalej. Komander nám robí trošku problémy, tak ideme niečo pretočiť. A trochu mi to laguje, 26%. Tak. Harpúna. Opasok. No, beráme. Beráme toto brnko. Tak. Tak. No, skoro sme pretočili polku equipu. Škoda tej vyvúzeli. Tak, tak, opasok. 8000 obratnosti už. Šup. 9000. Tak, mohli by sme prejsť do čaráku. Kúpime toto. Ne, to sa mi sníva. Tak. Musíme si nakúpiť dobré equip, aby sme si ich potom dávali, lebo boss tam bude ťažký, s tým mám vždy problémy, ale mohli by sme si ho dať teraz na ranu. Máme celkom v pohode veci, takže to v pohode. Ešte boty by to trebalo pretočiť, tie mám slabé. A my chceme boty, botičky.
Boty. Máme boty. Pekne 10 000 obratnosti, tak sa môžeme do toho v plnej síle pustiť. A ideme na to. Tak. OK. Vlastne mohli by sme si už aj vylepšiť pozícii. Počkať, ako máme. Samozrejme, ako to najlepšie by som sa chcel dostať do top 10. Ale to viem, že sa podarí. Tohto dáme, to padne. OK, pekne. A ideme ďalej do podzemiek. Som nevedel, že si ich nie takto nebudeme dávať, ale... To asi musíme pretočiť, lebo... No, dobre, pekne. Ideme ďalej. Budeme točiť do 8. Potom po obede, alebo ne. Či? No uvidíme ešte dokoľko budeme točiť, ale nechcem zase, aby sa to pol hodinu renderovalo. Je aj o to. Tak, pekne. 250, ale to asi nedáme to vtedy 300, lebo to ešte 8, to je... Poď padni pekne. 9%, to máme za chvíľku. Tak. Ale robím 260, to som mohol čakať. Ojoj, boss. No, tak toto som vedel. Padni. Ja vždycky sa čo pretočiť, ale pochybujem, že je čo dobré, lebo však neurobili sme zatiaľ moc veľa levelov. Poď. Hýb sa. No, to som... Ach jo. Vuvuzalka. Tyjo, vuvuzala. Si to dáme. To pôjde dole jak nič. Tak, hopa, poď. Ideme vuvuzelku. Mať o 110 lepší damage, takže to je tiež výhoda. A ideme sa do toho pustiť. Vuvuzela to musí ísť. Ale vlastne prečo mám nastavený zvuk? Tak. To je krásny zvuk vuvuzely. No asi ne. No tak. To asi moc nedám, takže...